Let's get a shift on. Zdravím, moje meno je Matej a vás vítam pri ďalšej recenzii, tentokrát opäť na nové epizódy, konkrétne na 6. epizódu The Demons of on Punjab, alebo tak nejak sa to volalo. Of Punjab sa mi zdá. No, táto epizóda, proste čo sa o nej dá povedať bez spoilerov, takže je to v podstate tá asi zatiaľ teda najlepšia epizóda, akú som videl v 11. sérii. Čo sa týka toho príbehu, tak bol celkom plynulý, bol taký aj dosť smutný, aj dosť čiastočne aj celkom veselý občas, ale no, toho veselého tam bolo fakt pomenej. No, každopádne, bez spoilerov by som o tom mohol povedať maximálne takto, že by som tomuto dielu dal kľudne 9,5 boda z 10, fakt bol to jeden z tých asi proste možno druhý, tretí najlepší diel Doktora vôbec. No takže tak, no. Dokonca aj hudba tam bola taká zaujímavá, fakt to tematická dosť. A tak, no. Takže ja vám ďakujem, že ste si pozreli opäť takéto krátke video. Možno to už budem od budúceho týždňa robiť v jednom videu, pretože sa mi to nechce zbytočne robiť ako dve. Ale zatiaľ som to nehal takto. Môžete mi to napísať aj do komentárov, či by ste chceli radšej do jedného videa aj spoilery, aj nespoilery, alebo to nechám oddelené zatiaľ, tieto nové diely. No dobre, uvidíme sa pri nejakom ďalšom dieli teda a do tej doby. Ahoj!